že vidíte, to je to, že cestovný ruch, to je pre niekoho trápne. A čo by vás zaujímalo koaličným veciam? Tak viete, každý sa okrem venujeme intrik. Nejakej A vy inej ste téme. odkiaľ? Denigen, Jana Šiková. Dobre, tak to nemusíte. Sú nejaké iné otázky? Nech sa páči. Viete čo, ja som teraz čítal a ohradím sa voči tomu, lebo práve Denigen, denník to intriga tupoty od rána spovedá ministrov, že teda Šimkovičova robí nový hymnu. A ani sa mi nečudujte, že na ten denník tak reagujem, pretože ich pravda nezaujíma. Ich zaujíma len konflikt, intriga a klamstvo. Asi sa jej neospravedlnia, pretože ja som videl vyjadrenie pána Rožu, ktorý povedal, že od roku 2011 mal sen zmeniť aranžma, nahrávali to symfonickým orchestrom. Ja nie som na to odborník. Ale ak niekto chce, aby oficiálne znenie hymny malo dobré vlastne znenie, aby to urobili profíci, tak čo je na tom zlé? A na Slovensku pozná každý každého a pán Rože sa tou témou údajne zaoberá dlhšie, takže ja len fandím ministerke, že to podporila a všetci tí, čo ste zás od rána písali, ak sme sa zbláznili, že meníme hymnu, tak tí sa prosím ospravedlňte, pretože presne tak sa klame národ, tak sa hľadajú intrigy a potom ľudia si myslia, že naozaj v niektorých veciach nevieme, čo riadíme.